Pavlinka, trošku zahrkaj. Ty kokos, matka Boža, matka si ma doj... Pozri a pozera na mňa, však zatlač to! Zatlač to tam a rob ďalej! Čo to meso? Čo to meso? Dobre. Pavlina, daj mi one! Pavlina! Hej! Pavlina! Veď je hluk, nepočuje. Daj sem plitké one, plitké taniere. A lepšie by to išlo bez toho kriku! Kriku tu bolo dosť, to je v poriadku. Len Pavlina prestala spolupracovať. Čo tam mám dať? Toto? Zemiaky. Zemiaky. Zober si lyžicu. Ale skoro to spadlo. Môžeš nakladať, nech sa páči. Pozrite sa. Ty môj tiket, výherný, nevýherný. To čo robíš? Nakladať! Lebo ten tanier nekam. Daj mi lyžicu! Ty kokos! Toto bolo až moc. Toto budem ja trpeť.